nastal práve ten čas, kedy ideme zalievať základové pásy. Ako prvé prišla betonpumpa, ktorá sa potrebovala rozložiť. Čiže nie je to len o veľkosti auta, ale takisto aj o oporných nohách, ktoré sa musí rozložiť. Rozkladanie samotnej betonpumpy nám trvalo cca pol hodinku a už nás čaká prvý domiešavač s betónom. Betón sme objednávali z najbližšej betonárky a výborná komunikácia bola s manažérom Robom, ktorý nám prišiel na stavbu aj pomôcť a takisto skontrolovať, koľko ešte betónu bude treba. Páni a dámy, je to tu! Vážne! Dokočaj do voza! Betonár sme boli dvaja, ale odporúčame do budúcnosti určite viac ľudí, aj keď betonpumpa urobí veľčnú práci za vás, pretože sa môžete pohybovať, nemusíte nejako extrémne rozťahovať samotný betón. Ale určite je ideálne, keď ste aspoň 4, prípadne viac ľudí. O to sme sa poučili a do budúcnosti budeme vedieť, že spravíme väčšiu brigádu. Na konci hadice je spomalovač, ktorý slúži na to, aby betón nepadal tak rýchlo. Jednou zo zaujímavých vecí je to, že človek, ktorý ovláda betonpumpu, kedykoľvek môžete povedať, zastavili aj tie betónu a on dokáže pípnuť a zastaviť. Je to dobré, keď sa chcete presúvať, aby ste neminuli veľa betónu zbytočne, vyliali ho mimo, alebo aby ste vedeli betón spracovať. Samozrejme, platíte za čas, ktorý tam tá betonpumpa je, ale nevadí to, dôležitejšie kvalitné spracovanie betónu. Potom, ako prišiel tretí domiešavač, sa nás pán domiešavač opýtal otázku, či sa ešte raz má otočiť. My sme povedali, že určite. No, nevedel som to odhadnúť a musím povedať, že sa tam otočil minimálne 3-4 krát ešte, čo bolo vtipné, ale nakoniec všetko dobre dopadlo a podarilo sa nám zaliať kompletné základy. Končili sme okolo 19, čiže mali sme za sebou nejakých 4-5 hodín zalievania, čo bolo možno náročné, ale skutočne sme mali dobrý pocit, keď sme sa pozreli na vykonanú prácu. Pôvodný odhad na betón bol cca 50 kubíkov, nakoniec sme sa dostali až na 89 kubíkov, čo bolo skutočne dosť veľa. Nie je to len presnosťou výkopu, ale aj tým, že sme dali vyššie základy, preto aby sme mali menej detečok, možno menej roboty, uvidíme v ďalších častiach, určite povieme. Veľmi dobrá poznámka bola pána s betonpumpou Mária, ktorý poznamenal, že tieto základy sa bez problémov môžu použiť aj na bytovku, nie len na klasické rodinné domy. Ale nech je to radšej poctivo, čo je najdôležitejšia vec, čo hovoríme od začiatku. Výborný pocit je sa pozrieť na svoju prácu, ktorá je poctivo odrobená. Všetci už odišli, je tu opäť ticho, žiaden domiešavač, žiaden betonpumpa a my sa tešíme, kedy budeme môcť pokladať detečka.